SPK Bratislava, zloženie Rusňáková, Angelová, Díková. Na dráhe 5 Kovačsko Bystrica. Ševčíková, Zajacová, Kuchariková. A na dráhe 6 UMP Banská Bystrica, v zložení Sulovcová, Hovorková, Žiliková. Kovačka! Baví! Polož to! Do toho! Starka, ideš! Ticho. Na miestach. Tak, dobrý. Hej! Teraz, XA73. Dopláva. Vanessa. Ale iná im povedala, že to stála druhá. Dela je odpustnutá. Zahujejú tá jednu. Záber! Poď! Záber! Záber! A čas. 1:38 mala Alex taký dobrý. Máme čas? 2:02. Druhý sme. Tak druhý, tak potom druhé. 2:02 Kuchariková. Nie, to bola Zurčanina. Nie, 2:02 Kuchariková. A my začneme druhý poludien, 15:00, rozplávaní. Druhé sme. Nažapajte sa, že všetko sa vás Druhý. A predtým mali 2:04. Počkaj. 2:04. Ideš. Počkaj.